Ahojte, dneska tu máme otázku E15 a tá znie, že prakticky predvete a popíšte základné rozobratie dlhej zbrane pri čistení. Takže my si dneska rozoberieme túto S20, je to táto krasavica na vrchu, tak poďme na to. Čo chcem povedať, že na čistenie dlhej zbrane je veľmi dobrý takýto stojan, do ktorého si môžeme zbraň upnúť. Ako prvé pravidlo pri každej jednej zbrani, keď idem zbraň uchopím ju vždy prstom mimo spúšť, či už je to jedna z týchto dole, keby som ju išiel zobrať, tak ju zoberiem takto. Ako náhle ju mám takto zavesenú, zoberiem sem za túto časť. Zbraň je stále namierená do bezpečného priestoru. Vložím si ju takto do stojana. Vytiahnem. No a prvé, čo ideme urobiť, ideme sa presvedčiť, či je teda zbraň nabitá alebo vybitá. Ako prvé vyberiem zo zbrane zásobník. Ten si odložím. Teraz zdvihnem páku záveru. Potiahnem dozadu a vizuálne kontrolujem nábojovú komoru a zásobníkovú šachtu. Viem to vyskúšať aj takto prstami, takže zbraň je prázdna, nie je tam žiadny náboj. Záver posuniem dopredu, zavriem do dola a teraz urobím mierenú ranu istoty do bezpečného priestoru. OK, zbraň máme vybitú. Ako si ju rozoberieme, na tejto zbrani konkrétne je takáto pačka, ktorá keď sa stlačí, neviem, či to dobre bude vidno, dá sa s ňou takto hýbať, vtedy nám vyjde záver vonku. Takže zvihnem páku záveru hore, potiahnem k sebe, stlačím a vyberiem záver. Teraz môžeme vykonať čistenie, lebo máme púzdro záveru úplne voľné, aj hlaveň. Ďalej, ako ju zložíme, takže iba zoberiem záver, položím, zasuniem. Ako ste počuli to ťuknutie, vlastne ten záver prekonal túto pačku, ktorou sa aj vyberá. Teraz zavriem záver, urobím mierenú ranu, hotovo. Toto je základná rozborka dlhej zbrane. Čo už sa týka čistenia nejakého spúšťového mechanizmu alebo rozobratia celej pažby, to už je na servisných veciach, ktoré sa vás týkať nebudú.